Tak poďme na to. Na výrobu takéhoto hríbika budeme potrebovať 2 hrubé vlnky rôznej farby. Presný typ vám dám do popisu. A začíname prvým riadkom. Na začiatok si vytvoríme takéto očko a následne na neho vytvoríme ďalších 8 reťazkových očiek. Dokopy ich budeme mať 9. Posledné očko dvihneme hore a začiatok priadze prevlečieme a vytvoríme takýto kruh. Druhý riadok začíname tým, že následne do každého vytvoreného reťazkového očka urobíme slučku. Slučky sa snažíme urobiť také menšie, aby hríbik pekne držal pokope. Očiek by malo byť dokopy 8. Začiatok si označíme štipcom alebo nejakou sponkou. A začíname tretí riadok. Do každého vzniknutého očka vytvoríme znova jednu slúčku. Postup je rovnaký ako v druhom riadku. Takto vytvoríme celých 9 riadkov. V 10. riadku budeme slučky zlučovať. Vytvoríme 2 klasické a následne 2 slučky spojíme do jednej. Takto to opakujeme po celom obvode. Jednu klasickú a 2 spojiť do jednej. Jednu klasickú a opäť 2 spojiť do jednej. Na konci riadku budeme mať 6 slučiek. 11. riadok bude klasický a opäť obídeme len tých 6 slučiek. V 12. riadku budeme opäť spájať, ale tentoraz urobíme jednu slučku klasickú, následne 2 spojíme do jednej, potom znova jednu klasickú a zase spojíme 2 do jednej. Na konci 12. riadku budeme mať 4 slučky. 13. riadok urobíme klasický, teda opäť nám ostanú 4 slučky na konci. V 14. riadku budeme tentoraz pridávať slučky. A to tak, že medzi už 2 vytvorené nájdeme medzeru a cez ňu pretiahneme priadzu. Lepšie je to znázornené vo videu, ako to opisujem ja. Takto postupujeme po celom obvode a na konci máme 8 slučiek. V 15. riadku urobíme znova 8 slučiek. V 16. riadku opäť pridávame slučky rovnakým systémom ako predtým, teda medzi každé 2 vytvorené pridáme ešte jednu. Na konci riadku by sme mali mať 16 slučiek. 17. riadok len obídeme a znova máme na konci 16 slučiek. Teraz prichádza rad na zmenu farby. Mohli by sme to urobiť aj nejako sofistikovanejšie, ale stačí, keď ju len uviažeme. V 18. riadku nebudeme nič pridávať a znova ho len obídeme. Na konci máme teda znova 16 slučiek.
Rovnaký postup opakujeme aj v 19., 20., 21., 22. a 23. riadku. Na 24. riadku budeme slučky opäť zlučovať, a to systémom jednu klasickú, dve spojíme. Jednu klasickú, dve spojíme. Takto pokračujeme po celom obvode a na konci riadku by sme mali mať 12 slučiek. V 25. riadku len obídeme týchto 12 slučiek. V 26. riadku budeme slučky opäť zlučovať, a to systémom jednu klasickú, dve spojiť. Jednu klasickú, dve spojiť. Pokračujeme po celom obvode a na konci riadku nám ostane 8 slučiek. V 27. riadok iba obídeme a znova máme 8 slučiek na konci. V 28. riadku ich opäť zlučujeme, a to systémom jednu klasickú, dve spojiť. Jednu klasickú, dve spojiť a na konci máme 6 slučiek. V 29. riadok opäť zlučujeme, a to systémom dve spojiť a na konci nám ostanú posledné 3 slučky. Tu už môžeme vlnku odstrihnúť a koniec prevlečieme cez tieto 3 slučky. Hríbik môžeme vyformovať a pretrčajúcu priadzu prevlečieme cez vnútro hríbika. A uviažeme ho s tou priadzou, s ktorou sme začínali. Týmto systémom sa nám hlavička hríbika vlastne nebude dvíhať, ale bude držať formu. Hríbik vyplníme dutým vláknom, stačí ho naozaj len trochu a vyplňame iba akoby ten hlúbik. Na konci si odstrihneme priadzu, prevlečieme podľa videa a utiahneme. Tak, a hríbik je na svete. Dajte mi vedieť, keď sa do toho pustíte.